Zdravím všetkých pri ďalšom fantastickom pokračovaní Kerbal Space Program. V našom zostupe po kariérovom rebríčku. Odomkli sme zatiaľ celkom dosť toho, ale nie je to ešte kompletka. Neviem, jak veľký je ten strom, ale asi predpokladám, že ešte nejaké časti budú tunak. Dneska by sme sa mohli konečne pozrieť na Moon. Stále sme sa trepali na Minmus. Ah, Kirby nádherne vyzerá s tým pluginom. A teraz sme boli na dvoch stranách Minmusu. Jeden tam a jeden tu. A jak si na Moon sa zabudlo. Skúšali sme to v jednej simulácii, keď sme odlietali z Minmusu, že pristaneme aj na Moone. Ale nemali sme dosť paliva na odlepenie sa. Takže poďme tam teraz. Niekto dobre poznamenal, keď robím dvakrát ten istý experiment na tom istom mieste, tak z neho nič nedostávam, žiadny science. Čiže v podstate stačí robiť jeden experiment a najlepšie sa potom, tak ideálne je potom sa presunúť sa inám troška a spraviť experiment znova. Keď sa nám podarilo dvakrát pristáť na Moone, pomocou teda v jednom lete, to by bolo celkom super. Jak teda najefektívnejšie dostať do vzduchu čo najviac paliva? Dáme si túto malú... Tento malý motor, dáme nabok ďalšie nádrže. Čo som odomkol tie veľké, že? Tu sú. Tak, a tieto by sme mohli dať viacej. Budeme ich postupne odhadzovať. Tak. To je veľa. Dáme sem tieto malé. A použijeme... Kde je tá palivová trubka? Tu je. Použijeme asparagus. Respektíve budeme odhadzovať postupne nádrže a odľahčovať sa. To by malo byť v pohode. Začneme s týmto. Čiže odtiaľ to... sem. A teraz ideme z boku. Tak, a ešte jedno. To je jedna strana. Teraz oproti... Tak... sem. A z týchto bočných zase dookola. Toto je pokiaľ viem, toto je najefektívnejší spôsob, s tým, že všade sú motory a keď ich všetky zapneme naraz, tak palivo sa bude čerpať najprv z týchto nádrží, pôjde okolo, potom môžeme ich odhodiť, odľahčíme si naše plavidlo, potom pôjde sem, sem a nakoniec to bude posledné. Musíme si správne nastaviť odhadzovanie, čiže najprv idú tieto. Ja chceme odhodiť nádrž plnú paliva omylom. To by nám zhatilo plány hneď. Tak a nakoniec tie posledné. Super. Tieto zapnú naraz, to je dobré. Čo nám chýba, sú čiapky sem, hop. Ja viem, pridávam tam navyše váhu, ale to nevadí. Je to len troška. Ďalej potrebujeme baterky. Budem sa to snažiť narvať takto, na hlavné telo. To je dobré, nezavádza to v trubke. Ďalej padáky. Tiež ich narvem asi sem nižšie. Tak. No, síce sú... Zavádzajú teraz trubkám, ale... Budú nám stačiť... Asi dva.
Tak. Dám ich sem na kraj. To je fajn. Baterky som vlastne dal. Čo potrebujeme ešte je túto science vecičku. Aha, už viem, čo som mal zle. Tak. To oddeliť. Laboratórium pod to. Decoupler. To je ono. Takto pri návrate môžeme odsteroliť celú tú spodnú časť, aby nás neťažila viacej. A môžeme ísť na pristátie rovno. Baterky už nebudeme potrebovať vtedy. Čo budeme potrebovať je solárne panely. Aby sme mali nejakú tú elektriku. Dám ich asi sem dole. Tu nezavadzajú nikomu. Zoberme aj nejaké to svetlo. Keď budeme pristávať, aby sme videli, kam pristávame. To dám sem. Troška dosť narvaté, ale to nevadí. Hlavne, aby sme neblokovali palivové trubky. Tak. Ďalej si zoberieme... to je veľa. Možno bude stačiť jedna. Zase to bude ale ťahať do strany. Lepšie je mať dve, aby sme boli symetrickí. Tak, to je symetrický. A môžeme jedno použiť na inom mieste, na múne, keď sa nám to podarí. Chýba nám ešte vrch. Tak. Dám sem jeden solárny panel. Je to len taká poistka, keby ostala iba táto časť v lufte, aby mala svoju elektriku. Čo ešte môžeme narvať? Science by nám mohlo dať. Antény stále si myslím, že sú nevhodné. Musím prečítať viacej asi niekde na wiki, ako to je s odosielaním dát, lebo zdá sa mi, že je tam tá strata strašne veľká a zdá sa mi, že sa to nikdy neoplatí. Tento motor je ktorý? Aha, to ide sem dole, tak. Toto ide hore. Potom padáky, dobre. Dobre, túto časť potrebujeme dostať celú do vesmíru. Ideálne by bolo, keď nalepíme pod to kopec rakiet. Tak. Jedna, dva a veľké motory. Ne, tu tam tie malé. Tieto majú vektorový trast, teda ako keby sa mohli natáčať a tým riadiť našu raketu. Tak, a na ne ešte nalepíme väčšie motory. Bude to celkom dobrý klacek. Troška vyššie, tak. Dáme sem ďalšie palivo. Výborne, dúfam, že není počuť moc v audiu, jak mi pračka žmýka oblečenie v pozadí. Tak, sem dáme tieto väčšie, silnejšie motory. A pretože máme súčiastky zdarma, tak môžeme dať ešte viacej týchto. No, čo sa sem nemestíme? Ale mestíme, jasne, že sa mestíme, toto je Kerbal Space Program. Ale musíme byť symetrický, najdôležitejšia vec. A dáme ešte jedno. Tak. A vmestíme ešte jedno? A jasne. Ops. Tak, a ešte jedno pod to. Za tým. Či sa to odlepí od zeme? Čo ja viem. Ale aspoň bude sranda. Ja mám lepiacu pásku. Tu je. Musíme to polepiť dokopy. Tak. To dočiahne tiež. Dočiahne, super. Ale myslím, že ďalej už to nedočiahne. Dočiahne. Wow.
Nejaká pavúčina. Mi to pripomína teda aspoň. Odtiaľ to sem dočiahneme? Super. Tak, odtiaľ to sem. A sem. Fajn. A teraz troška do kríža, tak. Sem, tak. Fantázia, a ešte odtiaľ to troška vystúžime. Týmto smerom. To by mohlo aj držať, nie? Hlavne vnútro by som mal vystúžiť. Zatiaľ sme ináč, keď si pamätáte, o Kerbíka sme neprišli ešte. Tak. Stále máme Jebediaha ako hlavného pilota. To by sme mali. Podpery. Podpery, podpery. Tak. Sem. Sem a ešte. Sem. Super. Teraz to len správne nastaviť, aby sa odhadzovali nádrže, tak jak majú. V prvom rade zapneme všetky motory naraz. Tak, a ešte aj tietok. Všetky tietok stožia, čo nás držia, musia byť tiež v jednom. Dáme ich sem spolu s motormi. No, a teraz budeme odhadzovať postupne. Postupne ide prvé, ide toto. Ďalšie totok. No, kde to je? Niekam sa mi to posunulo. Ktoré to je? Totok, totok. Aha, dobre. Pozerám, inám. To by sme mali. Potom by malo ísť táto časť. To už sa blížime k vnútru, to áno. Potom odhodíme celý ten spodok. Zapneme tie vrchné motory. Poďme to vyskúšať. Dáme mu, že prezývku Spider. A poďme na štart, uvidíme, čo to spraví. Či sa to vôbec rozbehne. loading. Že by? Je. Nerozpadlo sa. Dobre, dobre, dobre. Jebediah je pripravený. Motory na plné pecky. 3, 2, 1. Smer Moon. Odlopili sme sa od zeme. Musím dávať pozor na spotrebu paliva. Ideme pomaly hore. Vidíme, jak ďaleko. Spodná nádrž prázdna. Tieto by mali byť plné vnútorné. Pripravujeme sa odhodiť vonkajšie nádrže. Fajn. Sme vo výške 2700, no skoro 3000 metrov už. Budeme odhadzovať ďalšie nádrže. Vždy, keď odhodíme, tak by sme mali na chvíľku spomaliť, ale potom zrýchliť oproti... Á, čo je búrka? Oproti tomu, ako sme išli predtým. Není to asparagus, že teda je to dookola, tak ako to máme tu hore, čo by bolo efektívnejšie. Ale aj tak, wow, tam už troška framerate išiel dole. Prvá vrstva mrakov je za nami. Čo sa týka paliva, sme na tom ešte velice dobre. Až prekvapivo. Tak sme v 10 000 metroch a budeme natáčať sa v smere točenia kerbínu. No, ideme na 90-ku. Ja som ani nezapol autopilot, nemal som ruky na ovládaní a same to išlo úplne krásne rovno.
Nádhera. Môže to ale teraz, keď odhodíme, nádrže nenarazia do nás. Koľko ešte? Ešte kúsok. Začíname nejak divne rotovať. Dobre. Dobre, dobre, natočíme sa viacej na vertikálnu, horizontálnu rýchlosť, aby sme získali. A tu je to staré letisko. Tam sa dá ísť potom, keď niekto nevie, že je nový v Kerbal Space Program. Dá sa odletieť zo základne smerom sem, lietadlom a pristáť tam, no také opustené letisko tam je. Jak sme na tom smerom hore? 31, 32 km. Palivom sme na tom dobré. Prekvapivo dobre. Rýchlosť naberáme tiež v pohode, 700 m za sekundu, sme tak v polke, čo potrebujeme. No, troška menej ako v polke. 2000 m za sekundu a nejaké drobné. 42, 43. Za chvíľu budeme odhadzovať predposledné pústre. Potom musíme iba na tých spodných. A vtedy získame najväčšiu rýchlosť asi. A mali by sme už zaokrúhliť orbitu. Teraz sme na 50-60 metrov, 60 tisíc metrov. Odhadzujeme pomocné bústre, ideme na posledné zvyšky, čo máme tu. To by nás malo potlačiť na tých 100 km asi. Potom už to je na Moon kúsok. 1500 metrov za sekundu je fajn, dáme to na 100 km, vypneme motor, pôjdeme troška vyššie a zaokrúhlíme orbitu. Natočíme sa viac v smere letu. A už sme v stovke, stop, X-ko, vypneme motor. A dáme, zrýchlime troška čas. Poďme na apoapsis. Stop. Ideme úplne na apoapsis, aby sme to mali ešte časa natočiť a tak. Poď, natoč sa smere letu, potrebujem. Pod nami je docela hustá oblačnosť. Tak, zážek na plné pecky. A drž. Mali by sme veľmi jednoducho zaokrúhliť našu orbitu a zdá sa, že nám ostane nejaké to palivo na cestu k Moonu. Čo je fajné, budeme musieť míňať z hlavných nádrží, čo mám vlastne na cestu medzi Moonom a Kerbínom. No a 2000 dačov už by sme mali zaokrúhľovať. Dobre, už to ide. A keď sme výške 100 a 145, to je fajn, padať už nebudeme. Palivo, 3 štvrte z hlavnej pohonnej jednotky, to je slušné. To definitívne využijeme. Teraz sa potrebujeme dostať k Moonu, predpokladám, že zážek budeme robiť tak ako vždy, keď akurát bude vychádzať a niekde, kde to dáme. Tu. Teraz keď spravím zážek, pridám dostatočne palivo, mal by nás to... presne! Ale chceme sa trafiť ideálne do Moonu. Ísť hneď na pristátie. Takto sme... to je moc. To je tiež zlé. 584 tisíc metrov nad povrchom Moonu. Ale spravíme zážeh tak v polke cesty a upravíme to na presne
tak ako potrebujeme. Čiže ja sa natočím v smere letu, keď sa mi to podarí. Mám na to 3 minútky. A pomaly to ohýba tú raketu. Je tam modrá značka. Momentálne celé, čo točí tou raketou, je tá kapsla. Nemala by tu byť tá značka? A, tu je, troška vyššie. Dobre. 46 sekundový zážeh, to je tak, asi tak spálime to palivo. A stop. 2 minútky do zážehu, troška zrýchlime čas. Čo sa týka elektriky, sme na tom v pohode. A myslím, že môžeme začať robiť zážeh tak asi nejak teraz. Budeme musieť dávať pozor na palivo. Možno nám to vystačí akurát. Ešte 400 metrov za sekundu, 19 sekúnd za výzážeh, to by tak písamečko akurát všetko toto palivo. Troška spomalím, aby sme to neprestrelili. Alebo aspoň neprestrelili o moc. Stop. Jak sme na tom? Není to zlé. Dajme prešľu túto nódu. Pridajme si novú sem. A upravme našu trajektóriu ešte troška, aby sme išli priamo do Múnu. Tak. To nie je dobré. Koľko ešte potrebujem pridať? To by sme boli 102 tisíc kilometrov. To bolo ono. Rovno na pristáte. Dvojsekundový zážeh. To ešte použijeme tie kvapky paliva, čo máme. Super. Natočím sa v smere letu. A pridám troška čas, lebo máme hodinku a 17 minút, kým dojdeme na miesto, odkiaľ budeme robiť zážeh. Dobre sa natočiť dopredu, potom keď už sa tam dostanete, už sa nebudete môcť musieť otáčať o 360 stupňov alebo tak. Výborne. Hodinka a nejaké drobné. Cestuje Jebediah na prvé pristátie na Moon. Je to taký paradox fakt, že Moon je bližšie, všetci sa tam snažia dostať ako prvé, pritom dostať sa tam je o mnoho ťažšie. No, dostať sa tam není ťažké. Pristáť a ísť späť je ťažké. Ťažšie ako na Minmuse. Je to fakt to gravitáciou. Moon má neporovnateľne väčšiu. Z Minmusu sa dá v podstate odštartovať aj s jetpackom, čo má Kerbyk na chrbte. Z Moonu, neostanete sa na orbit. 9 minút do zážehu. 5. Tak, urobíme zážeh teraz, ale len tak pomalinky, nedám úplne na plné pecky. Nejak nás to ťahá do strany. Tak. Vypnem túto nodu, aby som videl lepšie. Viem, že sa mám držať týmto smerom. 300 tisíc metrov. 200. Nejaké drobné, teraz je 200. 100. 80. 40. 30, 20. 8000. 2000. Stop. A sme, ideme priamo na pristáte. Myslím, že to by mohlo byť. Koľko nám ostalo ešte paliva len tak medzi nami?
Ešte stále máme palivo v tejto hlavnej nádrži. Ledva sa s tým točí, ale to vôbec nevadí. Ideme bližšie k múnu. Za dve hoďky a dačo sme tam, no skoro 3 hoďky. Tomuto nechápem, prečo sa mení tá trajektória. To mali by fixnúť. Mám teraz inú trajektóriu, alebo nie? Úplne sa to zmenilo, ukazuje to raz tak. Musím pozrieť, že prečo to robí. Teraz máme 3000 metrov nad múnom skoro. Keby sme zabrzdili tunak, rád by som si vybral... Budeme musieť asi troška zvýšiť. Tak. Povedzme takto, troška bližšie. Môže byť problém to, že chcem pristávať na slnečnej strane a nie na tmavej. A keď sme osadili naše plavidlo týmito svetlami, pre video dôvody to bude lepšie na svetelnej strane. A takže rád by som videl svoj tieň. Je tam modrá značka. A tu je hore. Na ľavo hore. Toč. Máme 53 minút, kým sa dostaneme k tomuto zážehu. Potom si upravíme orbitu. Takže tie motory, čo máme, budú stačiť na zbrzdenie pristáti na múne. Aby sme sa nevykýblili. No, môžeme robiť zážeh aj teraz, to netreba tak presne. Tak, pekne nám to stiahne. Už máme, zaokrúhli sme to, fantázia. Čo, došlo palivo? Jo, došlo palivo, super. No, super, konečne sme sa zbavili tohto veľkého, ťažkého chvostu. Myslím, že to môžeme odhodiť. To sedí, dobre, ponk. A hlavné plavidlo, a tu je Moon. Hlavné plavidlo môže pokračovať v ceste. To je dobre. Orbitu sme definitívne zaokrúhlili. A druhý zážeh spravíme tu, stiahneme úplne na krásne. Troška sme krivo, nezdá sa vám. Koľko by stal zážeh na vyrovnanie? 21 sekúnd. Čo ja viem. Môžeme si to dovoliť. Dáme si quick save. A máme ďalších 45 minút do zážehu, aby sme to zaokrúhlili. Teraz sa loď hneď ľahšie ovláda. 6 sekúnd, 5, 4, 3, 2, 1, stop, 44 sekúnd do zážehu. Letíme si úplne blízko múnu, ale sme na tmavej strane, takže nič není vidieť. Tam zážeh na plné pecky. Krásne nám to sťahuje. Apoapsis dole. Tak máme krásnu obežnú dráhu. Ani nás to nestojí veľa paliva, ak tak pozerám. Tak, ešte kúsok. A stop. A čo by dáme ešte viac, ideme, stiahneme to úplne. Tak. Ideálne. Vypneme toto. Tak, vypni sa. Super. No. Skoro je to vodorovné. Poďme na svetelnú stranu a urobme EVA a report z
crew report by sme mali spraviť. Tu je pod nami je krásny moon. Sú taká veľká díra. Otočme Kirbyka správnym smerom, nech nemusíme kúkať na neho dole hlavou. Tak. No. Crew report. To by malo byť plus 15, sense, keep. Ideme EVA. EVA report, 24 science, keep. Naskôr donútra. A myslím, že môžeme ísť na pristátie. Nemáme momentálne preferenciu, ale mohli by sme tu trafiť ako do toho kráteru. Tak. Natočím sa správnym smerom znova. Minútka do zážehu, troška posunieme znova čas. Ale nechcem to naprať do nejakej hory, radšej by som pristával na rovinke. A. Stiahneme našu rýchlosť. Tu budeme pristávať v tomto kráteri. Dúfam. Ja musím sa usadiť troška lepšie. Na stoličke, dobre. Stop. Myslím, že sme na tej správnej ceste. Mám si radšej quick save, nebudem to riskovať. A poďme ďalej na pristátie. Na čo som ja zabudol, teraz som si všimol. Nemám žiadne nožičky. Nemám ja žiadne nožičky na našej rakete. Tu je kopec dier. Tu by nemala byť ale žiadna atmosféra. Ani ten prach, jak sme mašli na minuse. Ale tu kopec dier, golfište by tu bolo dobré. Myslím, že začnem spomalovať na plné pecky. Radšej pomaly ísť dole, ako urobiť jeden dlhý zážeh a netrafiť sa. Myslím, že nám dojde palivo v týchto bočných nádržiach, ale nechám si ich, aj keď to bude troška... A môžem ich odhodiť, uvidíme. Uvidíme, jak nám to vystačí. Rozhodne ideme na pristátie, je tu troška tma, zapnem svetlá. Zapol som ich. Á, svetla, dobre. Zrobíme malý zážeh, aby sme nezrychlovali smerom dole. To boli nádrže, ktoré mi dochádzali, tie bočné. Asi len predsa len odhodím, predtým, ak pristanem. Tak sme ďaleko od zeme. Tu vidím na... A, koniec, odhadzujem. To by nás malo odľahčiť. Tie sa predkladám rozpadnú. Bum bum. Niečo z nich ešte uletelo. A, neprežilo to. Fú, tu je nejaká veľká diera. Ups, musíme spomaliť. Musíme mäkké pristátie. Ideálne tak 2 metre za sekundu. Povedal som 2 metre za sekundu. Stop, stop, stop. Neurví sa nič. Á, krása, pristáli sme. Super. Dá sa urobiť tunak crew report? Ne, zmaže mi to ten starý. Tak urobíme science. Odtiaľto. To nám dá 100 science.
20, keby sme to chceli odoslať, tak že si to necháme. Keep data. Robíme Science Steam Talk. Tam dá 40, keep data. Vyskočíme von. Tak. Klasika. Zabereme za 120 science vzorku. EVA report, 32 science. A zapichneme vlajku. Tak. Moon landing. Skutočné. Jeb was here. To by sme mali. Ostalo nám jedno science zariadenie ešte primontované, keďže nemôžeme robiť science ten istý na tom istom mieste. Presunieme sa troška ďalej. Dáme si ešte quick save pre istotu. Zatiaľ som nemusel loadovať nič, ale nebudeme to riskovať. Posunieme sa niekde na inú časť moonu. Dobre by bolo, keby sme trafili dokonca úplne iný biom. Máme paliva a paliva. Neuveriteľne veľa. Nič, za výkon na plné pecky. Skúsim to prestreliť niekde sem, možno toho druhého krátera, alebo sem. Dostať troška viacej rýchlosť horizontálnu. Ops, tak, natočiť späť. Dobre, výborne, drž. Tak. Tam nesmerom potrebujeme ísť nižšie. Týmto, dobre. Stop. Vypol som motor. A troška upravíme ešte našu cestu. Keby sme pristávali niekde tunak. Za 5 minút sme na najvyššom bode. My celkom urobili slušný zážeh. Nás to nesie z Kerbínu. Z Kerbínu, z Múnu. Nemôžem už tuším nič robiť žiadny ďalší science tunak. Stop. A necháme sa u nás, tam je vlajka, kde sme prvýkrát pristáli. To sa mi zdá ako najnižší bod, možno na, no, jeden z nízkych bodov Múnu. Tu je nejaká, nejaký kanion. Zase, že ide dosť ďaleko celkom. Budem sa snažiť odomknúť ďalšie veci na sondy a rovre, aby sme mohli poslať na iné planetiky a poslať si data späť. Dáme troška Jebovi pokoj, zaslúži si dovolenku. Čo sa týka preskúmávania tu atmosféra, jak tak pozerám. Alebo prach, alebo čo to je. Aj na, ináč v našom mesiaci atmosféra, aj keď strašne, strašne nízko pri povrchu, dýchateľná nie je určite, ale drží si to nejaké plyny, má akože gravitáciu. Aj náš mesiac. Otočme si to sem. Ja myslím, že dosť veľká vzdialenosť, aby to bol iný biom, nie? Ešte. Fajn. A môžeme ísť v podstate na pristátie. Čo dúfam je iný biom. Palivo. Kde to je? Nie, to je ešte plné. Polka nádrže hentam. Musím sa natočiť. No, to je presne opačne, sa musím natočiť. Mal by som si s tým aj troška pohnúť, lebo ideme dosť rýchlo. Toč, toč na druhú stranu. Ah, tu je to. Protismer. Začneme spomalovať radšej. Pomaly. Tak, drž tento smer. Zrýchlime sa.
To by mohol byť iný biom. Dúfam. Zapnem motor na plné pecky, aby sme troška stiahli našu rýchlosť. Fú, tu je nejaká tma. Asi budeme odhadzovať pri pristávaní, alebo pred pristávaním, zase ďalšie nádrže, alebo to tak akurát na odlepenie sa a dostane sa domov. Neraz by som pristával len na dvoch nádržiach, popravde. Môže si ich nechám na pristáte a pri štarte ich odhodím. A už vidím kamene dole, to znamená, že sa blížime k povrchu. Tak, môžeme troška pridať. Čas, tak pomalinky. Super. Spomalujeme fajne, čo sa týka paliva, sme na tom tiež dobrá elektrika, fantázia. Úspešná misia zatiaľ. Možno sa nerozplácneme tunak. A za chvíľu nám dojde palivo v týchto nádržiach. To znamená, že prejdeme taktiež o dva motory. Ale ideme tak pomalinky dole, že nemal by to byť problém. To ubrzdíme. Mám zapnuté baterky? Mám. Ops, pomalinky, lebo sme sa nejak rozbehli smerom dole. Opatrne, opatrne, nechceme ísť rýchlo dole. Chcem ísť pekne pomaly. Pomaly som povedal. Kam nás to unáša v kuse? Nechceme naraziť. Nás to nese nejak divne. Moc zrýchlujeme a spomalujeme. Jaj, ja mám zrýchlený čas, Ježiš Maria. Čo nekričíte? Čo to tak strašne skáčeš, nepresne? Dobre, teraz sa pristáva o mnoho lepšie. Stop, neprevráca, dobre. A, motory máme všetky? Super. Quick save, pre istotu. Urobíme si tu science. Dostali sme 40 science, keď sa necháme, asi. Tak. Máme EVA. Dá sa zobrať odtiaľto ďalšia... Ďalšia vzorka? Vzorky sú najvzácnejšie. Tak. Skúsme to sem. Take surface sample. Dá sa! 120, to si necháme. Keep. EVA report znova. Super, dúfam, že nám to všetko ostane. A... Prásneme si vlajku, aby sme vedeli, že sme tu už... Nemám vlajku? Dobre. Prásneme si vlajku, aby sme vedeli, že sme tu boli. A máme zobrané odtiaľto veci. Moon Landing 2. Jep, tu bol tiež. Dobre. Teoreticky máme dosť paliva na ešte jedno pristátie niekde. Ale asi to nebudem riskovať, toto už je aj tak vysoko výnosná misia. Myslím, že by sme mali ačej dostať Jeba bezpečne domov. Naštartujeme, pri štarte odhodíme tieto nádrže, aby sme boli ľahší, tak. Tie nám asi ostanú tu, pri vlajke, neviem, či sa rozbijú. Nerozbijú. Rozbijú. Jedna sa rozbila, a druhá sa kotúla.
to vypadá ako Enterprise. Dobre, musíme dostať našu rýchlosť čo najrýchlejšie, tak. Podorovnú rýchlosť, padáme odtiaľto preč. Ideme troška krivo. Mali by sme sa natočiť vodorovne. To je tady to, tady to. Opačne, na druhú stranu. Na druhú stranu, toč. Smerom na 90-ku. Ešte. Chceme vodorovnú obežnú dráhu. Tak, ešte toč. Toč a pridávaj hlavne. Stop. Ešte kúsok. Stop. Fantázia. Opúšťame Moon. Čo sa týka paliva, sme na tom fantasticky. Urobíme zážeh odtiaľto preč. To nás vystrelí. Ha! Keď troška dám pomalší zážeh, mali by sme ísť rovno na pristátie. Výborne! Dá sa to nejak aj vyrovnať? Tak. Viete čo, mohli by sme pristávať na jednom z pólov. Keď sme už u toho. Keď sme pristali na póloch, to by bolo super, aby sme mohli zobrať hneď vzorku. Tak. To by sme niekde zaparkovali na vrchnom pole kerbínu. Kde ten náš zážek? Za 5 minút sme tam. Dve minútky. A môžeme ísť na to. Takže máme dosť, neviem, chcel by to ukazovať, koľko mám komplet science. Teraz mi to tu neukazuje nikdy, možno tu na, v resourcích, že keď donesiem domov teraz, že koľko budem mať dokopy science. Tak to musím čakať vždycky, až kým prídem domov a sa mi to spočíta. Tak. Malo by sa nám to zaokrúhliť, správne. To je ono. To je ono. Tam si ešte quick save, zatiaľ som nemusel ani raz dať quick load, okrem to je jednej simulácie, čo sme sa snažili pristať na múne. Ideme dobre? Troška to ešte upravím. Máme toľko paliva, že si môžeme dovoliť robiť takéto čachre machre. Tak, 7 sekundový zážek, to je nič. Za 20 minút máme. A môžeme ísť aj teraz, to je úplne vlastne jedno. Tak. Keby sme pristávali na svetlej strane, by bolo fajn. Nevidím, že kde budeme pristávať presne. Ešte musím stiahnuť. Tam je tunak. Na pole. Sibirská jednotka kerbíkov. Už tam na neho čaká. Takže toto je presne podľa plánu. To nie je, že to kerbík si to vymyslel. Hlavne nechcem padnúť do mora. To by ma najviac naštvalo. Preto si dám quick save. A budem dúfať, že toto je vážne polárna žiara. Keby sme videli polárnu žiaru ešte v tomto dieli, to by bolo ono. Otázka, že kam budeme pristávať. Vidím pod nami veľké prd, takže dúfam, že ideme akurát tam do toho stredu, možno ešte spomalím. A uvidíme, kde pristaneme. A to sa mi zdá, že budeme pristávať na polárnej pokrývke.
Čo treba spraviť je začať brzdiť. Tu je polárna žiara, vidím ju. Ale ideme k zemi pomerne rýchlo. Až moc. metrov, už vidím povrch. No tak sa mi zdá, že môžem pristáť bez padáku. Áno, mohol by som pristáť aj bez padáku. Dostaneme viac science, keď si necháme celú loď. Alebo budeme to riskovať? Za chvíľu nám dojde palivo. Ale ostane nám palivo v tejto spodnej časti, to bude úplne plné. Skúsme pristáť, dám si quick save, aby sme potom mohli quick load a vyhodiť padáky, ale myslím, že môžeme pristáť. Takú zahodíme tieto bočné. Tak. Odhodíme túto časť. A pokúsime sa spomaliť dostatočne. Spomalujeme. Čo to bolo za zvuky? Aj vybuchli tie oné rakety. Pekne spomalujeme. Troška stiahne motor. Aby sme stále išli k zemi. 6 celé... 300 metrov sme nad povrchom. Musíme si dávať pozor, aby sme sa nerozbili. Opatrne. Musíme sa sústrediť na toto. Dá do prčíc! Tak toto ide kvíklo, toto ne. Toto ne. Ten motor má malý výkon na to, aby sme pristáli. A možno by sa to podarilo na viacej pokusov, ale nebudem to riskovať. Zapnem naplne pod specky, vystrelím tieto motory preč. Tie sa zničia nad nami. Vyhodíme túto časť, tá už nebude treba. Teraz padáky. A sme v pohode. Okolo nás padajú ešte súčiastky. Skoro som to zvládol s tým jedným motorom pristáť. Bolo to tesne. Tesne. Nevadí, uvidíme, koľko nám ostane science. V podstate všetky tie potrebné veci máme. Ešte vyskočíme Jebediom, zapichneme sem vlajku. Vzadu je polárna žiara, to je super. Počkáme aj do noci a uvidíme, ako bude vyzerať. A zoberieme odtiaľto tiež vzorku snehu, predpokladám. Fajn. EVA report. Keep data. Tak, hop. Zoberieme surface sample, 9 síce. Len 9, to je málo, čo som sa trpal až na pol kvôli tomu. A dáme vlajku. Tadá. Ne, áno. Tadá. Podarí sa nám vyskočiť hore? Hop, chyca. Druhý pokus. Skoro. Nevlezem donútra. Troška musím ísť z boku, spredu teda. No, nestíne sa chytiť.
Ne, nestihne to. Nevadí, dáme recover vessel. A pozrieme sa, koľko sme dostali science v tomto dieli. Čo sa nám podarí ďalšie odomknúť. Moment, to je 25 science, to má len Kerbyka sme vyzdvihli. A teraz by sme mali vyzdvihnúť aj naše plavidlo. Presne tu, totok. Spider sa volá, tak to je ono. Tak, recover. Recover. 578 science. Krásny úlovok, krása. S tým sa už bude dať niečo odomknúť. Pozrieme sa do research centra. Ako som vravel, chcel by som ísť ďalej k tými sondami. Aby som sa mohol ísť najprv pozrieť na iné planety za pomoci sond a potom tam poslať Kerbykov. Takže odomknem asi túto elektriku. Ďalej tu máme, čo je toto? Commutron. Tu sú merače, tie by sme potrebovali. 300 science! Ó, tu sú veci na sondu, to chcem! To chcem! Hmm, 300 science je veľa. Ale s týmto sa dostaneme v podstate všade. Bude to síce trvať 100 rokov, ale Ion Drive je na sondy ideálny. S ním by sme mohli navštíviť celkom dosť planét. A len tak obletieť. Potom poďme sa ale pozrieť, čo tu ešte na tomto nižšie. Tu sú väčšie oddeľovačie, väčšie nádrže. Tam je 90 science. Ale mohli by sme aj Mobile Processing Lab by sa hodilo a taktiež termometer. To si dáme. Elektrické veci, odtiaľ to máme barometer. Za 160 science. Ja strašne chcem tento iontový pohon. Tiež by sa mi hodili tieto veci, pretože môžeme namerať viacej toho a tu ste viacej podov zase. Čo je tu? Tu je táto dobrá kapsla, 160 science, trysky. Máme kapslu na 3 kerbíkov. Ja neviem. Momentálne tieto väčšie nepotrebujem. Mám 328 science a neviem, čo si mám vybrať. Ideme na sondu. Ideme na sondu, zoberieme si iontový pohon. A v ďalšom dieli si postavíme... V ďalšom dieli si postavíme sondu, ktorú vystrelíme do hlbokého vesmíru. Tak dáme si ešte deň, aby sme sa mohli normálne rozlúčiť. Tak. Tu Vlado Portos, dúfam, že sa vám táto časť Kerbal Space Program páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa!